Dobré ránko, ja som pred chvíľkou vstala, takže sa ideme namalovať a dneska vám ukážem taký jeden deň v mojom živote. Dneska tu máme nedeľu a ja som sa vyspala úplne brutálne, spala som od jednej, ja som išla späť do 10:30, takže pátopka. Dneska nás ale čakajú ešte, jednak si chcem ísť zacvičiť určite, ale musím aj pracovať, takže dneska to bude taký pracovný víkend. Asi by som sa mala ísť najskôr namalovať. Pustím si hudbu. Ja viem, že to je strašne zvláštne, ale ja sa vám s tým priznám proste. Normálne používam takéto odličovacie tampóny, hej, a proste si ich potom premiem v rukách a dám vyprať. A na odličovanie je to akože super, ale keď si proste dávam nejaké tónikum alebo niečo, tak potrebujem proste čistý vatový tampón. A keďže som ich zabudla kúpiť, tak... Dobre, ja vám to ukážem, ale je to akože podľa mňa dobrý tip, hej. Zoberiete si intimku, no a prestrihnete si na polovičku a máte náhradný tampón, keď napríklad nemáte ten čistiaci. Takže viem, že to je divné, ale proste v konečnom je to úplne ten istý povrch aj všetko, takže to úplne je jedno. Takže len taký malý tip, pokiaľ by ste proste zabudli kúpiť toaletné tampóny, takže môžete improvizovať, že? Nevrajím, že to je úplne to najlepšie, je to hlavne hrozne divné. Ale netreba sa tváriť, že to tak nerobím proste. Keď zabudnem kúpiť tampóny a čistiace na pleť, tak proste použijem intimku. Podľa mňa to je úplne jedno. Je najlepší make-up, on drží jak lepidlo, neobcháva vám pory, má to ešte SPF-ko, proste neomazáva sa, ja som sa v tom vyspala, som sa zabudla odličiť a normálne som to mala úplne rovnaké aj ráno, chápete? A žiadne otreté vankúše, nič, proste úplne to. Takže pokiaľ viete, ako to funguje, či to funguje, kľudne mi dajte vedieť. Hotovo! Máme hotovo. Takže ja som si prezliekla jednu mikinu, pretože by bolo teplo. A ešte som zabudla ukázať, ešte si dám túto vôňu. Vonia ako Ariana Grande Cloud. A je super. Hotovo. Takže máme hotovo. Ja dneska mám na práci nejakú robotu na počítači. Volá mi kuriér. Prosím. A prišlo Simpru. Oh my god. Dneska som ešte nemala. Minul som mi, takže ideme dole. No a takže tak proste ukážem vám môj deň, pôjdeme si zacvičiť, no a o tom je vlastne dnešné video. Proste klasický môj deň, takže ideme na to. Inak nakoniec sme ho pomenovali Eugene, ukáž sa Eugene, teraz je zalezený, ale akože veľmi nám pomáha v domácnosti, je to šikovný člen rodiny. Je čas obeda pre mňa, aj keď je asi podľa mňa 10 hodín, alebo 11, ale som hladná. Takže tu máme rýžu s meskom. Sú tam ešte vaječné bielky. Varil to Ondra, že nejaká zelenina tam je. No, že sa na mňa nenaštel, že som uzetla jedlo. No a uhorky. Ja milujem
uhorky. Takže ja som si vždy pýtala v škole, v školskej jedálni duplu. Takže ideme na to. A potom musím prestriehať ešte videjko. Inak neviem, čo sa vám stáva to, že keď jete, tak vždy po jedle máte chuť na sladké. Ale akože ja to tak mám. A ja si myslím, že to je kvôli tomu, že ja málo kedy proste keď jem, tak sa na to jedlo sústredím a vnímam to. A väčšinou robím milión vecí okolo toho, takže proste jem, som na mobile, som na notebooku, pozerám telku, pozerám seriál, proste furt niečo a podľa mňa si človek ani neuvedomuje, že niečo sedol a potom má chuť proste na takú sladkú tú bodku. Takže ja si väčšinou dám napríklad nejaké tyčinky od MyProteinu alebo tak, že mám po ruke proste nejakú takú tú variantu, ktorá mi ešte dodá napríklad nejaké bielkoviny, je bez cukru a proste mi uspokojí tej chute. Ale štve ma to, takže sa snažím teraz poslednú dobu čo najviac sa sústrediť na to jedlo a akože uvedomovať si, že proste jem. Takže taká malá rada pre vás, že pokiaľ sa vám to deje, môžete sa skúsiť sústrediť na jedlo so mnou. Milujem uhorky. A tak ja si ešte pridám. Prečo nie? Koľko mi tam ostane? 2? Ne, 4. Dobre, takto. Vždy, keď som si pýtala duplu, chcela som 8 uhoriek, nie 2. Vždy mi dali málo proste. A som potom žgrlala proste od ostatných. Uhorky, ja ich fakt milujem. Milujem uhorky. To je moje detstvo. Dobre, vybrám si 4. A ideme pracovať znova. Nemám rada klasické gumové medvedíky, ale toto je brutál. Mám úplnú nostalgiu. Proste dávala takto na prst. Bože, povedzte, že ste toto nerobili. A akože prsteň. Haha, chápete? Ideme pracovať ďalej. Ide sa cvičiť. Ja už som oblečená. Bože, ja som zjedla Ondrovi to jedlo. Ja proste, on má za chvíľku dojsť domov a dúfam, že som nevšimne, lebo to má všetko vyrátané. Ja som to zjedla. Oh my God, prečo to furt robím? Ja proste nedokážem jesť svoje jedlo, keď Ondra niečo navarí, lebo pravda je taká, že Ondra varí úplne iné jedla ako ja a mňa to proste vždy tak láka si dať niečo iné ako varím ja, takže... No, ideme cvičiť. Ešte mám chcem natočiť jeden super tip na to, ako ušetriť peniaze za kávu v Starbuckse. A? Takže ideme na to a berem vás so sebou. A inak táto šiltovka sa mi hrozne páči. Ešte si dopijem kávu, pretože ľudia, ktorí ma poznajú, by vám vedeli rozprávať. Ja si proste som schopná urobiť kávu, jesť normálne to ovoniam a mne to stačí. A ja tú kávu už potom proste nedopijem. A nechávam všade nedopité kávy, pokiaľ si ich robím doma. A brutálne to aj mne samé leze na nervy, pretože... Akože prečo to robím? Chápete? Takže teraz je inak brutálne studená. Robila som si o 9 ráno, teraz už je za chvíľku 3 hodiny. Takže, aký máte zlozvyk? Napíšte mi to do komentára, prosím, nech viem, že nie som jediná. No a poďme cvičiť. Inak ja sa hrozne teraz ako usmievam furt na vás. Teším sa strašne z tých bielých zubov. Krásne sú. Pokiaľ sa budete dávať bieliť zuby, tak odporúčam neísť na to ambulantné bielenie, na tom som bola prvýkrát a myslela som si, že to je super, lebo to pomohlo a vytiahlo mi to zuby o niekoľko odtieňov. Ale teraz, jak som skúsila to domáce bielenie ako od zubára, ktoré vám dá na doma, alebo kombinované bielenie sa to volá, tak to je oveľa lepšie, takže to vám odporúčam viacej. Ale akože to ambulantné tiež vybieli, hej, ale jeho... To, jak mi to vyvierilo to domáce, tak to je extrém.
že máme za sebou 6 kilometrov a utekáme domov. A úprimne sa trošku bojím držať túto kameru tak na ulici, odkedy ma okradli tú peňaženku, tak mi to je blbé. Inak ja z fitka, takže fakt nikdy neviem trafiť domov. Ja to nechápem, musím si to dávať do navigačky a nikdy neviem, kde som. Zase som vyšla na úplne inej strane, ako som došla. A nechápem to. Ja nechápem proste. Ja som dezorientovaná v jednom kuse proste. No, ideme si zamerať šošovky. Dúfam, že im nebude vadiť, keď im poviem, že tieto okuliare sú požičané od mojej sestry, takže mám reálne, že požičané dioptrie. Takže vás zoberiem so sebou. Tu navždy vypíname kúrenie. Musíme vypnúť. Ja som si tu riadne nakúrila, ale reálne ja sa poslednú dobu budím ráno s tým, že ma boli hrdlo. Neviem prečo, ale možno to je kvôli tomu, že tu každé ráno máme 18,5 stupňa. Keď sme sa sem nasťahovali, tak nám Ujo, ktorý nám to sem dával, navravel, že super, že toto je všetko peckové, že tu majú nejaké odvetrávanie, aby sme nemuseli vetrať oknami. No a ja zvrajím, že super, ale akože spálni máme brutálnu zimu furt. Reálne tam máme radiátor na pečke a ako je tam non-stop zima, ale to aj kvôli tomu, že tá spálňa je fakt veľká a je tam fakt akože jeden radiátor. Pre mňa to nechápam. No ale akože aj v tej obývačko kuchyni máme celkom ako zimu. Ráno, my to vlastne vždy vypíname, aby sa v noci nekurilo zbytočne. No a dávame to akože na ten mesiačik. Lebože, chápete? Energie. Ale proste je tam vždy zima, takže asi kvôli tomu mám tudy každé ráno hrdlo. Dúfam. Mám novú kabelku inak. Páči sa vám? Dúfam, že hej. Dobre, berem vás za sebou a ideme, teraz ideme natočiť ešte na TikTok a Instagram. Vám ideme natočiť tip, ako ušetriť za kávu. Pokiaľ milujete Starbucks, ako ja ho milujem. A podľa mňa každá iná káva je horšia ako ten Starbucks, ale proste je drá. Tak som vymyslela alternatívu. Takže vám to idem natočiť ako ty. Mám na sebe šošovky, no a uvidíme teda, že jak si oči zvyknú. Tak, my sme boli ešte teraz na prechádzke, takže som zobrala zo Starbucksu maču. Tu som si skúšala objednávať aj v Chibe, ale tam majú frappuccino. No a tak asi to bude v tomto vlogu asi všetko. Takže ahoj!